Lady Zika, influencery, Open Church a streamovanie bohoslúžieb a Bitcoin. Viera, ktorá ide cez QR kódy a nenávisť k homosexualite. Či nie? Je to iba neškodná cirkev, alebo je to niečo viac? Napríklad sekta. V tomto videu by som sa rád pozrel na cirkev, ktorá kedysi sa volala Milosť, ale dneska je to Open Church. V tomto videu sa pôjdem sám presvedčiť na bohoslužbu, že či je to naozaj tak, ako to ľudia opisujú. Takže budem rád, ak dáš like na toto video, ak dáš subscribe, takže sa pohodlne usadte a nehajte sa mnou viesť. Open Church, alebo teda Milosť, ktorá sa ale rozdelila, no a vzniklo teda toto Open Church. Od môjho známeho, ktorý práve že chodí do Milosti, tak som sa dozvedel, že vraj sa rozdelili kvôli nezhodám voči názoru na bohoslužbu, ako sa vykonáva na to celkové učenie tých ľudí, ktorí tam chodia. Open Church je denominácia, je to letnično-charizmatické hnutie. Znamená to, že sa zameriavajú na dary Ducha Svätého. Zameriavajú sa na hovorenie v jazykoch, uzdravovanie chorých a vymietanie diabla. Tento cirkevný zbor uznáva apoštolské vyznanie viery a drží sa základných doktín evanjelikálnych cirkví. Kresťanské spoločenstvá sa snažia uspokojiť ľudí pri hľadaní zmyslu života a ozajstných kresťanských hodnôt. Túto vetu nájdete na webe Milosti. No a plus k tomu, na ich oficiálnej webovej stránke nájdete aj QR kódy na platbu cez Bitcoin, Ethereum, no a klasicky cez bankový prevod. Začali na Slovensku, no čelili veľké kritike. Hlavne sa riešilo, že či sú sekta. Členovia spoločenstva boli obviňovaní za manipulácie, kontroly ich životov alebo šírenie kontroverzných názorov. Ako je napríklad veľký reset, príchod nového poriadku a klimatické krízy. No trošku mi to pripomína Alatru. Open Church nemá členstvo, čož je pravda, ale že iné cirkvi to majú. Trebárs kresťanské spoločenstvo KS. Od roku 2007 sa snažia o registráciu na Slovensku, ale nejak sa im to moc nedarí. V roku 2023 najvyšší správny súd potvrdil, že Milosť nie je cirkev. Hoci CKSS na Slovensku neúspela s registráciou, no stále pokračujú v ich aktivitách. Senát 3 sudcov vo svojom rozhodnutí napísal, že v tejto spoločnosti dochádza jednoznačne k autoritárskemu vodcovstvu a fanatizmu. V tejto spoločnosti, myslím, že aj v Milosti, aj v Open Church sa hovorí, že čím viac cirkvi dáte, tým viac dostanete od Boha v tomto živote. Pani, ktorá pôsobí v Afrike ako misionárka, tak na Facebooku vyberá vo veľkom peniaze. Lenže problém je to, že ona vyberá peniaze aj na svoje súkromné aktivity. Open Church nemá transparentný účet a Zika sa k tomu vyjadrila následovne. Ja si myslím, že pri tej pani, alebo celkovo je to o tých vzťahoch, že vlastne si tí ľudia dôverujú a v podstate dôverujú si a ja tu pani nepoznám nejak osobne a pozná sa teda asi s lídrami a s pastorom Peťom a tak ďalej, tak asi by to nedali úplne niekomu random, koho by nejakým spôsobom nepoznali, lebo určite sú aj podvodníci a sú takí ľudia, ktorí samozrejme aj mne písali, možno aj niekedy vám, nielen z cirkvi, ale celkovo, ktorí to využívajú takéto veci na, že niekoho má chorého a spravte zbierku a preto je dôležité si to samozrejme overovať a síce tam není ten transparentný účet, ale je to vlastne o tej dôvere a pokiaľ by prišlo sa, že sa dejú nejaké, ja neviem, podvody, veci a teda, tak by si to ľudia riešili vlastne s tým človekom. Ale zároveň povedala, že ona vidí, že sa za to kupuje technika a nejaké tie veci. Jaký by ona vidí ten výsledok za tie peniaze. Potom ale povedala aj vetu z Božieho slova. Bola jedna vdova, ktorá za Ježišových čias dala len 2 haliere, že tiež sa robili takéto zbierky a Ježiš sa pozeral práve Pán Ježiš, ako dávajú do tej zbierky tam proste v tom židovskom období a ona dala tie 2 haliere a pre ňu to bolo akoby celý majetok, že dala fakt, že všetko a on sa pozerá vlastne na to srdce, čiže tam nie je dôležité úplne, že koľko ten človek dá, ale za kým teda postojom a že jak je napísané, že radostného darcu miluje Boh. Ty si, jak jsi zmiňovala tady ten příběh, takže sice to byly jenom 2 halíře, takže tam nešlo o tu částku, ale bylo to všechno, co vlastně teda tady ta vdova měla. Typkyňa z podcastu Page Not Found povedala jeden veľmi zaujímavý point, ktorému sa ale dostanem a v priebehu tohto videa, konkrétne na téme, kde ja som sa vyjadroval k Open Church a moje akože skúsenosti.
hovorím. Když nezaplatíš, asi někdo přišel a řekl, už sem nesmíš, vyhodíme tě. O ten psychologický tlak, o to, že ty vidíš, že ostatní lidi platí a pokud tam chceš docházet, a i o to, jak dlouhá třeba ta promluva o těch financích na tom shromáždění je, víš, jakože když tam sedíš a někdo ti 20 minut v kuse říká pořád dokola něco o tom, jak musíš odevzdávat peníze, tak ty se začne cítit strašně špatně, když je nedáš. Tak jestli tohleto není prostě problematický. SIS vo svojej správe spomína, že toto spoločenstvo sa hlavne sústreďuje na rozširovanie svojej základne a najviac cieľia na také 3 skupiny, a to ľudí bez viery, Rómov a hlavne mládež. Taktiež sa vyjadrujú ku queer ľuďom a homosexualite. Pričom že vraj tvrdia, že keď je niekto queer, tak je to vírus a pochádza od satana. Grace, ktorá práve spomína tento výrok, ktorý bol veľmi kritický k LGBT komunite, lenže ona má sama kamaráta blízkeho, ktorý je že vraj v tejto LGBT komunite. Lenže opisuje, že tento vzťah je ambivalentný. Ona hovorí, že ho vlastne má rada, ale že podľa neho není 100% vyliečený a šťastný. A hovorí, že keby máme takéhoto kamaráda, ktorý je queer alebo v LGBT komunite, takže našou úlohou je ho naviesť na tú správnu cestu. Čo znamená nebyť queer, nebyť LGBT. Prirovnávajú to hlavne k tomu, že do štvorca nedáš kruh, ale do správneho otvora vždy zapadne správny tvar. Teda dúfam, že viete, ako to myslím. V ďalšej časti by som sa pozrel na Lady Ziku, influencerku, ktorá je práve v tejto spoločnosti Open Church. Lady Zika, alebo vlastným menom Zuzana Šimkaninová. Na YouTube má 296 000 odberateľov a na Instagrame 212 000 followerov, čo znamená, že by ste mi mali dať odber a follow na Instagram, aby sme sa trošku priblížili k tomuto číslu. Ďakujem. Vyrastala od malička v kresťanskej rodine, ale potom nejako v puberte bola skôr party girl. Podľa jej výpovedí bola 4 roky party girl, no potom zažívala nejaké úzkosti, čo vlastne bolo pre ňu znamenie, aby sa opäť vrátila k viere. V podcaste hovorila, že keď sa naspäť vracala Bohu, tak vlastne rozmýšľala, že kam má ísť. Hovorí a opisuje, že obehala viacej týchto cirkví, ale že žiadna z nich nesplňala také tie očakávania. Hovorila, že úprimne verí v Boha a není to len kvôli Open Church. Keď je zlé, nemáš dostatok Ježiša u seba. Ale on ti pomôže. Okrem obsahu s módou alebo kozmetikou, tak aj postuje nejaké veci ohľade viery. Prestala dávať vlastne posty na jej hlavný profil, údajne preto, že miestami kontroverzný obsah nenahrával reklamným spoluprácam. Tak presunula obsah o tomto náboženstvu na vedľajší profil. Story with Jesus, kde má okolo 9000 followerov. Kedy si vlastne trávila dosť času s queer ľuďmi, lebo ona sama mala kamarátov a ľudí v okolí, ktorí boli queer. Ona sa to potom otočilo a na svoj profil zdieľala dokonca aj takúto vec. Keby muž spal s mužom ako so ženou, obidvaja by sa dopustili ohavnosti. Musia zomrieť, ich krv padne na nich. Ale Zika hovorila na tomto podcaste, že má práve že ráda túto komunitu a nejak jej to nevadí. Ten post, ktorý dala, tak ona sa to ospravedlnila a proste povedala vyjadrenie k tomuto. Ja mám tu čas teraz, kde sa ona sama vyjadrila k tomuto tu. Tak vo mne prebieha tá láska k tomu človeku v prvom rade a hlavne takže to je asi aj ťažko vysvetliteľné, lebo napríklad aj Pán Ježiš by bol s takými ľuďmi, keby tu on teraz bol a on keď tu bol na tejto zemi, tak bol práve s prostitútkami, colníkmi, hriešnikmi a možno aj práve s takýmito ľuďmi. Takže ja to mám tak tiež, že proste túžim sa obklopovať a nielen takýmito ľuďmi, pretože hriech nie je len to, čo si teda spomenula, ale trebárs aj ten predmanželský styk a tak ďalej. Alebo keď niekto klame, jak sme sa už bavili, zabíja a tak ďalej. A aj keby som mala pred sebou človeka, ktorý trebárs klamal, podrazil ma a nejakým spôsobom bol aj v týchto iných hriechoch, tak by som ho proste milovala a chcela by som mu dať tú lásku, ktorú mne dáva Boh. Poďme si teraz povedať v ďalšej kapitole nejaké 2 príbehy, ktoré sú spojené s týmto Open Churchom a milosťou. Dneska mi to bývalá členka, ktorá povedala takúto story. Teta mala v práci veriacu kolegyňu. Bavili sa spolu každý deň, rozprávala jej o jej cirkvi a o tom, ako je to hrozne fajn. Svojej sestre a ďalším. Naša Bobka bola už tedy slepá a potýkala sa s množstvom zdravotných problémov. Všetci sú zúfali a lekári nedávali moc šanci na to, že babka ešte uvidí. Bola závislá na nepretržitej starostlivosti ostatných. Upadla do depresie a nevedela čo ďalej. Popisuje dievča.
dievča. Všetci veľmi ľahko prijali novú vieru. Modlili sa, chodili pravidelne na zhromaždenia, dávali do toho peniaze a nehali sa úplne pohltiť. Došlo to až do takého štádia, že keď babička niekoľkokrát týždenne omdlela, tak namiesto toho, aby zavolali záchranku, tak sa modlili. K téme, že niekto sa modlí a nezavolá sanitku, tak sa vyjadrala tak, že nie je proti tomu, že sa volá sanitka, alebo tá záchranka. Hovorí o tom, že rôzne kresťania, rôzni pastori, rôzne denominácie majú iné tie dôrazy a keď ten líder alebo ľudia sa rozhodnú konať takto, že je to ich slobodná vôľa. Táto organizácia jej rodinu zmenila, opisuje. Dedo sa začal lepšie správať ku všetkým vo svojom okolí, prestal každý deň piť pivo a potom prestal aj s fajčením. Zároveň sa ukázala aj iná, temnejšia stránka tejto organizácii. Muselo sa povinne každú nedeľu na zhromaždenie, denne sa modliť a odovzdávať 10 až 15% svojho platu. Ako náhle niekto zapochyboval a chcel žiť nejako inak, tak všetci sa obratili proti nemu. Keď si teta prvýkrát priniesla domov partnera, tak celá rodina mu začala do hlavy vtláčať vieru. Kričali na neho, že ak si tetu nevezme, tak je to hriech. Nemôžu spolu spať, nemôžu si dať pusu, proste nič. Chudák potom ušiel a teta bola veľmi nešťastná. Hovorí dievča. Matka opisuje, že 40-ročný muž, asi člen tejto skupiny, alebo kazateľ, písal jej synovi na Facebooku, aby nepočúval svojich rodičov a že keď mu zabavia telefón, tak zavolá z nejakej budky alebo z niečoho iného. Matka hovorí, že volala tomuto pánovi a hovorila mu, že si nepraje, aby tam jej syn chodil. Následne, že tento muž prezvonil jej synovi a syn vyskočil z okna a utiekol. Že vraj ho pastor menom Mário Ovčiar pozval domov a krstil ho vo vani. Matka opisuje, že keď mal si 18 rokov, že prišli pred dom a bol tam aj nejaký Jaroslav Lupták. No a prišli pred dom a že jej syn si prišiel pre veci a ide k ním bývať. A zobral si aj rodný list. Že vraj robil všetko, čo povedal pastor. A bol to pre ňo taká autorita. Jej syn je že vraj povedal, že nepríde na pohreb, pretože mŕtvi pochovávajú mŕtvych a že do kostola je ísť duchovné smilstvo. OK, takže ak som slúbil, idem sa sám presvedčiť o tom, ako to tam funguje, čož toto je veľmi zaujímavý nápad, ale však uvidíme a samozrejme ja sa to pokúsim natočiť, alebo teda vôbec či niečo natočím, ale ak niečo nenatočím, tak vám to potom spätne poviem. OK, ja som kvázi tu, to je presne tunak. A tu máte túto vecičku, takže ja som veľmi zvedavý, aké to bude, no. OK, teraz vám je povedať moju skúsenosť s bohoslužbou, ktorá bola u Open Church. Normálne som tam prišiel, bola to taká menšia miestnosť, kde boli naokolo len stoličky. OK, bolo tam také skôr staršie zoskupenstvo, nejakých babičiek a tak, akože také staršie publikum tam skôr bolo. Jak to prebiehalo? Na začiatku samozrejme sme sa usadili, oni sa postavili, začali vlastne uznávať, alebo teda chváliť Ježiša, Boha a takéto veci. Ja som skúsil ísť trošku proti, že čo spravia, ako budú mať reakciu, tak ja som sedel. Nikto si ho nevšímal, nikto mi nič nepovedal, tak som sedel, bola to pohodička. Oni tam samozrejme pokračovali chvála Ježiš, chvála Boh a takéto veci, haleluja a amen. Potom, jak to dokončili, tak pustili také 3 songy, 3 chvály, ktoré oni akéby sami nahrali, je to na YouTube, myslím, že Open Church Žilina alebo také čosi. Potom samozrejme tam spievali, no a potom sa začalo čítať, ten pastor začal čítať nejaké veci z Biblie, začal tam čosi hovoriť a potom sa začali brať akéby príspevky do takého košíka, všetci sa postavili a išli ku košíku, kde dávali vlastne nejaký ten peniaz. Mimochodom, keď som to pozeral, tak nikto tam nedal žiadnu mincu, iba bankovky tam boli. Ja som samozrejme nešiel, tiež ako budú mať reakciu, nič mi nepovedali, neodsúdili ma, takže akože pohode. Podotýkam, tí ľudia tam boli docela milí, keď som tam došiel, tak hneď sa zoznamovali so mňou, či už mám nejakú skúsenosť s týmto a tak, že či som nejaký veriaci, kresťan a takto. A jak boli milí. Keď to prispievali peniaze, tak sa znova usadili, no ale teraz sa to začalo tak trošku, nie že komplikovať, ale bolo tak trošku divné. Pretože pastor začal hovoriť veci z Biblie a presne naznačoval, zaobaloval to do Biblie a nejak to hovoril tak zaobaleno, že čím viacej dáš, tým viacej aj dostaneš.
Tým pádom podľa mňa veľmi narážal na to, že čím viac peňazí odozdáš tej spoločnosti, tej cirkvi, tak aj viacej dostaneš od Boha v tomto živote. Veľmi to ale zaobaloval a išiel veľmi obklúkov nepriamo. Potom samozrejme aj dosť narážal na ostatné keby náboženstva, že ten systém tam je zlý, bohoslužba by nemala prebiehať podľa nejakého scenára, že príde niekto, povie niečo, čo mu niekto iný nakáže a takéto veci, tak aj na Židov tam niečo hovoril, veľmi obklukov chodil aj okolo tohto. No a potom začal hovoriť takú vec, že o starom víne a novom víne a hovoril, že nové víno nikto nechce, lebo každý je zvyknutý na to staré víno a že to staré víno chutí lepšie ako to nové a to nové nechutí ako staré. Začal toto hovoriť a potom k tomu začal hovoriť, že treba sa posunúť, ísť ďalej, aby to víno mohlo takto plávať, aby to všetko mohlo plávať. Tiež tam začal podľa mňa dosť hovoriť o tom, tiež nepriamo, že aby niektorí ľudia sa keby odpútali od tej svojej cirkvi a išli ďalej, aby išli do tejto spoločnosti. Ja som mal z toho taký pocit, že veľmi chodil nepriamo a obklúkol a zaobaloval to Bibliou, aj veľmi hovoril to, že niekto stane a pomodlí sa každé ráno, ja neviem, pol hodinu a potom niekto iný stane a pomodlí sa hodinu. A hovoril tam, že ten, ktorý sa modlil hodinu, tak viacej dostane. V takomto nejakom zmysle to povedal, takže tiež si myslím, že docela narážal na nejaké určité veci. Hlavne tie peniaze a to podľa mňa, aby tí ľudia prišli do tejto spoločnosti, aj hovoril, že máme ísť do sveta a hlásať o tom náboženstve a o tejto cirkvi a takéto veci. Tam začal hovoriť. Takže určité veci, ktoré som hovoril v minulých častiach, sú docela aj pravda, si myslím. Samozrejme, bol som iba na jednej bohoslužbe a z tejto jednej bohoslužby mám takýto nejaký pocit. A neviem, ako by to prebiehalo na iných bohoslužbách, v nedeľu alebo na nejakom modlení a v milosti som nebol, tam som nebol na bohoslužbe, takže toto je vlastne príbeh z toho Open Churchu. OK, toto bude všetko pre toto videjko a jak sa vám toto videjko páčilo, ja budem veľmi rád za like. Aby ste pochopili koncept tohto videa, ľudia, prosím, nejdem zdiskreditovať nikoho vieru, ani žiadne náboženstvo, verte si v čo chcete, aj keď neveríte, tak je to v poriadku, keď veríte, je to v poriadku. Ja chcem len poukázať na to, že nie každá spoločnosť alebo takéto zoskupenstvo, ktoré sa opiera o Ježíša, o Bibliu, o Boha, že je aj správne a robia správne veci. Však sami si môžete spomenúť na predminulé video o kolónii Dignidad, tiež Paul Schaeffer, tie veľmi sa držal striktne Biblii, to isté aj William Branham a sami ste mohli vidieť, ako to dopad. Samozrejme, nehovorím, že Open Church je takýto extrém, alebo že milosť je takýto extrém, vôbec to nie. Snažil som sa len pochopiť túto cirkev, túto spoločnosť, túto Open Church a ja som mal s nej takýto pocit. Samozrejme, kto chodíte do milosti, do Open Church, je to v poriadku, kľudne, ja vám nezakazujem tam chodiť, len som chcel o tomto natočiť videjko a v tej informatívnej časti som chcel iba poukázať na to, aké sú informácie o tomto a v tej ďalšej som povedal iba moju skúsenosť, ako som to vnímal ja. Ok, ten ak sa to videjko ľúbilo, budem veľmi rád za like, za odber, kľudne môžeš dole napísať tvoj názor na toto tu a môžeš ma keď tak podporiť a kúpou kávy, teda samozrejme v popisku máš zdroje, linky na moje social siete a vidíme sa o ďalšieho videjka, zatiaľ čau.